Dovolte, aby som vás privítal pri dnešnom pamätnom dni Slovenskej ústavy. 16 rokov je od ústavy Slovenskej republiky, ktorú Slovenská národná rada prijala v roku 1992. Naše podujatie, pripomenutie si sa realizuje za pomoci Devínskeho cechu, za Združenia slovenskej inteligencie Korene a Slovákia plus, Občianske združenie Slovenský ľud, Slobodná rada slovenského národa, Obnovená Slovenská národná rada a Spolok priateľov staroslávneho Devína. Prosím pána predsedu Korene, z občianskeho združenia Korene, pána Hornáčka. Vážení priatelia a členovia Združení slovenskej inteligencie a Obnovenej Slovenskej národnej rady, milí hostia, dámy a páni. V živote každého spoločenstva sú osudové milníky, ktoré dlhodobo ovplyvňujú, ba priamo určujú celospoločenské vzťahy a procesy, ich podstatu, ich smerovanie, ale najmä ich úroveň. Takýmto historickým milníkom bez pochyby patrí aj prijímanie ústavy. Ak základný zákon štátu ústava naplňa túžby a predstavy spoločenstva o vlastnom živote, o jeho rozvoji, ak umožňuje spoločenstvu naplno uplatniť svoje práva, rozvinúť svoje schopnosti a slobodne uskutočniť svoje projekty, možno oprávnene hovoriť o šťastnej hviezdnej chvíli. Ako národ tvorcov hodnôt, ktoré od počiatku našich kultúrnych dejín obohacovali a civilizovali Európu a svet, má otázka slobody a zvrchovanosti nezastupiteľné miesto. Nielen ako politický fenomén a status, či historický fakt, ale ako výsledok celoživotných snažení celého národa a zároveň ako výzva a motivácia do ďalších činov. Najmä takých činov, ktorými posilníme a upevníme svoju vnútornú integritu a medzinárodnú autoritu. Ako sa s týmto vyrovnáva slovenská politická reprezentácia? Prijatie ústavy Slovenskej republiky dňa 1. septembra 1992 vnímala a aj chápala slovenská spoločnosť po deklarácii Slovenskej národnej rady o zvrchovanosti Slovenskej republiky ako druhý pilier obnovenia slovenskej štátnej samostatnosti. Prišli sme si dnes na pomedzie slovenského rodu pri sútoku Moravy a Dunaja pod staroslávny Devín ku koreňom našej štátnosti uctiť 16. výročie ústavy Slovenskej republiky, ako bola prijatá 1. septembra 1992. Táto ústava však na našu hanbu aj škodu dnes už neplatí. Vyzývajme znovu a znovu slovenskú politickú reprezentáciu, aby si plnila svoju základnú povinnosť a dôsledne chránila najmä tie hodnoty, ktoré sme znovu získaním národnej slobody a obnovením štátnej samostatnosti získali. Je to naša povinnosť voči odkazu našich dejín aj voči historickej pravde o vzniku tejto ústavy. Najmä však je to naša prvoradá povinnosť voči našej budúcnosti, lebo v živote platí, že dobrú budúcnosť možno stavať iba na dobrom základe. Ďakujem vám pekne. Rozvinúť svoje schopnosti a síly, ktoré máme a dokázať, že sme skutočne nielen slobodným, ale aj rovnoprávnym a rovnocenným subjektom všetkým ostatným európskym a nakoniec aj svetovým národom. Aby sme si toto uctili, by som vyzval teraz 4 ľudí. Nech sa páči, poďte sem, mladíky zo 4 rov. Je Slovensko. Zo spodu. Tak teda poďme. Mali by sme si zaspievať, kto za pravdu horí. Nech horí, tak ako sa nad Tatrou blízka. Môžeme si zaspievať, ktorú všetci poznáme. Kto za pravdu horí? Kto za pravdu horí, svetej obeti, kto
posvetí, to nad krivdou biedných slzu vyroní, tomu moja pieseň slávou zazvoní. To nad krivdou biedných slzu vyroní, tomu moja pieseň slávou zazvoní. Keď zahrmia veľa, orol zaveje, za slobodu milu, do krvi leje. Pred ohnivým drakom bola zasloní, tomu moja pieseň slávou zazvoní. Pred ohnivým drakom bola zasloní, tomu moja pieseň slávou zazvoní. V roku 2004, 1. mája, deň vstupu Európskej únie na výsostné územie Slovenskej republiky, sme tu robili Devinskú prísahu. Že budeme chrániť a rozvíjať hodnoty slovenského národného dedičstva a pokračovať v živote veľkých mužov tohto národa, veľkých osobností. Sa snažíme. Držíme palce spoločne. Ešte sia, pohár vínka zaplatiť. Potom sa ja k mojej milej navrátim. Od večera do rána muzika nám vyhráva. A ja pijem len z plného pohára. Tak na zdravie. Budeme mať. Málo benzínu z motorovej pily. No dajte to mne na to. Nie, mizerne. Počkaj. Tak